Takže čaute ľudia, ja vás znova vítam pre toto video. Toto som robil už predtým, len ja asi ale proste, že ja som dal strašnú hlasnosť, bolo to hrozné. Ak aj to video, tak aj toto video. Teraz som hento vidíme, toto je už druhé. Už je to také štíhlaté, nebuďte to do tovaru, že to už to sa nebude. Úplný obložník, čistý obložník. A toto nemôže čujem, alebo toto nie je štíhlaté, to bolo obložník, ale proste to bude veľmi taký šťastný. Ako vy máte. Budeme spraviť, že tu nejaké značky, proste, a potom vám to samostatne ukážu, ako to je. Tak dobre, stavia ale inak a mi to veľmi páčilo na výšku, lebo keď sa takto pozriem z diaľky, tak to vôbec nie je zlé. Inak to sa náhodou páči. Je to dosť veľká vec. To bude veľmi vysoká. Nenájdete takéto veľmi vysoké želby nie sú ako to také, že je to od Ubera Minecraft. Tak, budem sa to chvíľu sejfovať. Neviem, kedy toto skončilo, lebo to vlastne robím popis Alzana. Rekordy, že neviem, kedy to bude tak skončí, ale proste trvá to. Neviem. Ako to nehovoril, ale ako to aj to tak čo tak ako predtým, že vlastne tu dáme ten rebrík. No ne, tak toto takto spravíme, to ďalšie. Ne. Ja, že prečo máme príklad, ustaneš. Neviem, či v tomto diele ešte stihnem spraviť aj tú väžu, ale asi nie. Neviem. Neviem to všetko, ako keby to robil noob. Tak. Nie je to úplne tmánčky, akorát je to svetla, teda okná, tak. Svetlo tu chvíľku dám, neboj sa.
Mal by som niekedy spraviť animáciu, ale animácie neviem robiť, takže to by som sa musel naučiť. Poznáte načím vedieť. Takže môžem, že robíme pekne animáciu. Samozrejme, dajte mu odber. Čas. Prečo nie? Je to zadarmo. A keď ja budem sa teraz baviť o mobilných častoch. Neviem ako, to je zvedne celkom dobre. Dáme tu už týmto armor stand, tu dám. Za chvíľku tu dám veci, potom dám tu tieto postele, tú ďalšiu. Prečo je to takto málo osvetlené, to mi trošku vadí. To osvetlené, že takto strašne málo osvetlené. Ale je to fajn, je to fajn. Nakoniec by som mohol spraviť taký tour, že by som vlastne vám ukázal. Najskôr spravíme... No to je jedno trošku dom, a potom spravíme až na video. Ako svetla, toto sú celé svetlí, mám čo to potom nemusel znova dávať. OK. Počkaj, kde to je? Aha, tu. Chcem to spraviť ešte lepšie. Vlastne to nemôžeme, dobre. Tak toto ok. Tak, no. Teraz sa dostávame k tomu bodu, že to bude také trošku krivo, budem naklonená na toto. Bude, neviem koľko meriať, ako do výšky. Som to odchodil. Toto už by som nemusel robiť. Mohol by som to robiť pola. Jakého dreva, poradte mi. Celá hnedá väža, reálne. Neviem, že či by to bolo dobre. OK, môžeme to spraviť takto, že to bude celá hnedá väža. To celé... No, spravíme to z iného dreva. Hej, takto sa mi to nepáči. Akácia. Môže byť akácia. Nie. Toto drevo vlastne my nepotrebujeme veľmi. Takže to je akáciové drevo. Nie najpeknejšie drevo, ale neviem, aké drevo som tam mal načítať. Tak to je to v pohode. Hovoril som, je to veľmi malá šírka tej veži, takže tak. Tak. Čamo, ale to je veľmi divné drevo, reálne to vyzerá fakt, že... Dobre. Ale to takto. To je to asi lepšie. Lebo to mi vadilo dosť, ale tak neviem. Nevyznám sa v veci. No ako sa mi to bude, keby to robil budú, tak by bolo. Mi to prejúba. Dobre, toto je celkom fajn. Mohol by som spraviť takú strechu, ale musím nad tým poprezrieme. Okej. Okienka spravíme takéto